Vítajte na mojom kanáli Queen Games a dneska si zahrám Stereoptical Obby. Táto hra by mala byť o tom, že na začiatku to bude normálne obby. Ale potom na konci to začne byť trošku strašidelné, si myslím. Flashing lights, epilepsiu, takže ľudia, ktorí majú epilepsiu, by toto nemali hrať, ani pozerať, si myslím. Dobre. Idem na to. Dobre, takže ahoj a vítaj na mojom Robloxovém obby. Tvoj gól je, aby si sa dostala na koniec. Ľahké pre teba, že? Takže nespadni, nechceš, aby som bola buchnutá. Takže všetko od neho, maj zábavu. OK. Dobre. To čo je? Ty vieš, prečo si tu? Vieš, čo si vyrobila? Vieš konsekvencie? Ty vieš, čo máš spraviť. Nie, neviem. OK. To bolo strašidelné. Celkom. OK. Vidíte tieto otázniky? Viete, čo to znamená? Lebo ja nie. Toto máme toho helpera, ktorý nie je moc helper. OK, takže začni obby. Tuto. Pozeraj sa na tipy odo mňa. OK, ale mal by som sa mi ospravedlniť. Čo to bolo? OK. Takže pozor, keď prechádzaš, nechceš, aby si spadla. Áno, to nechcem. OK, zatiaľ je to tu ľahké. Môžem povedať. Toto je trust. Môžeš na to vyliesť, ale nespadni. Ako by som na tomto mohla spadnúť. Áno, je to very easy. Ako toto mám. Stage 5, very easy. Pozor, keď skáčeš. Nechcem, aby si skončila vo vojde. Jasné. Akorát, že nemusím skákať. OK. Nechoď na červené bloky. Mohla by si sa odreť, oškrať, také niečo, nechcem hovoriť to slovo. A to by veľmi bolelo. OK. To sa mi nepodarilo moc. Nevadí. Trošku sa to tu stmavilo. Zdá sa mi to, alebo je to tu trošku tmavšie. Veľa dobrá práca. To je všetko. Choď proste príď na koniec. Veľa šťastia. OK.
Šťastie budem potrebovať. Určite. Aspoň si myslím. OK, stala som na easy. Stále je to tu normálne také trošku. No uvidíme, ako to pôjde ďalej. No a tá prvá časť bola tá najhoršia asi. OK, tam vidím už ďalší checkpoint, to bude asi normálne. OK. Áno, normálne. Prečo je tá hudba takáto a prečo je to tu také tmavé? Ja toto nahrávam, už je tma, takže toto pre mňa nie je dobré moc. OK, pozriem sa toto ešte, čo tam napísané. Very easy. Welcome, nice to meet you. Easy. Let's put you to the test. Normal. The ultimate challenge. Difficult. The heat is turning up. Extreme. 3 bodky a tuto boli tie 3 otázniky. OK. I guess, tak idem ďalej. To sa mi moc nepodarilo. Nejak sa mi nevydaril ten skok. Asi som to dobre... Nič sa nestane, že? Dobre. Mám šťastie, že sa nič nestalo. OK. Druhýkrát. Ja som už nejaké oby dosť dlho nehrala, takže už nemám taký vkus na oby. Ale tak skúsim to nejak prejsť bez toho, aby som moc krát umrie. No proste padala. OK, tuto len takto preskočím. Nič moc ťažké. Nie. Ja si myslím, že sa tu niečo stane. Neviem, či si nemám radšej zasvietiť svetlo. No dobre, nebudem svietiť. OK. The heat is turning up. Idem na to. Nie. Fuj. To čo je po mojej tvári? Dobre, tak
toto není pekné. A prečo tá moja hlava to tak robí divne? Prečo sa tak divne pohybuje? A ja sa divne pohybujem. Toto už... Vráť ma na začiatok. To je ťažké. OK. Dobre, tretí pokus. Podarilo sa mi to. Tieto kocky už snáď budú ľahšie. Toto sa mi vôbec nepáči. Ale že vôbec. OK. Tak to prejdem. Zatiaľ to idem. OK. Zatiaľ sa tu aspoň nič neobjavilo. Alebo také niečo, takže... Zatiaľ je to celkom dobré, okrem toho štýlu. Ako je toto všetko? OK, zatiaľ som na stage 34, čo sa mi zdá, že ich tu má byť 50. Takže už sa približujem ku koncu, som zvedavá, čo bude na konci. A by the way, vlastne vám chcem poďakovať, že mám 5 odoberateľov. Veľmi ma to potešilo. Nevedela som, že budem mať toľko. Je to pre mňa veľmi dobré, lebo ja viem, že moje videá nie sú až také... To bola moja postavička, že? Že nie sú moje videá až také dobré ako niektorých iných youtuberov. A znova ona. Takže veľmi pekne ďakujem za to. To čo je za zvuk? To není pekný zvuk. Toto čo je? Toto čo je? To čo je? Haló? Môj tablet sa totálne laguje z tohto. Ja neviem, kam mám ísť. Haló? Môžete s týmto prestať? Ja naozaj neviem, kam mám ísť. Tak, ďakujem. Tak, to vôbec nebolo pekné. Ale totálne. Ja som nevedela, čo mám robiť. Ja som nič nevidela.
iba nejaké červené veci a niečo okolo mňa trošku. Dúfam, že sa to už nestane. OK. Hlavne, že to nebolo niečo strašidelné. Dobre, toto sa mi nepáči, táto izba so samou červenou v nej. Tak dúfam, že za chvíľu toto skončí. Dobre, toto není žiadne bludisko. O nie, to sa znova stalo. Teraz, tak toto je naozaj skvelé. OK. Tak to prejdem. O nie, zatiaľ to nie. OK, zatiaľ to prejdem. Nie. Tuto idem. Dobre. Ja tu nič nevidím. Čo mám iba čakať, aby to prešlo, lebo naozaj ja tadiaľ to nechcem chodiť. Ja tu nič nevidím. Nič, totálne nič. OK. Už nespravím tú chybu, nepôjdem k tomu oknu. Dobre, kam teraz? Tuto? OK. Tuto je checkpoint. OK, tuto mám ísť. Dobre, paráda. Už si asi začnem na toto zvykať trošku. Dobre. Viem, čo ma to hitovalo, našťastie už ma to nehituje. Dobre, ja to prejdem. Ale už by to naozaj mohlo akože skončiť. Ja to nechcem celé do konca mať. Prosím. Dobre. Toto. Takto prejdem. Dobre. Takto mám prejsť. Hádam. Dobre. Už som asi za chvíľu na konci. Dúfam, že toto už bude koniec. O nie. Dobre. Takže mám prejsť asi tadiaľto. Dobre. Dobre. Znova sa to zmenilo naspäť. Už vidím aj kam mám ísť. Ja
Ja som naozaj chcela len prejsť normálnu hru. Toto. Dobre, dúfam, že to nezačne teraz znova robiť s tými červeno-čiernymi vecami, lebo ja tu už naozaj nič nebudem vidieť. Dobre, už iba 2 stage by to malo byť a bude koniec. OK, mám prísť tam. Mám tam ísť to. Mám ísť naspäť. Ja to nespravím. Teraz ideme na tie otázniky. O nie. Connection lost. OK. Success. Please stop. O nie. Toto nevyzerá dobre. OK, som znova na začiatku. Dá sa mi to, alebo som rýchlejšie? OK, helper. Veľmi pomáhaš s tými blbosťami napísanými. Dá sa mi to, alebo idem rýchlejšie? Ja neviem. Musím toto prejsť znova do konca. OK. To čo je? This is the robbery. Prečo, helper? What have you done? You made this? Ja som nič nespravil. Now you will pay. Oh nie. Oh. Čo bolo? Oh nie. Bad ending. OK. Tak toto bol zlý ending. Asi tu je viac koncov, ale ja ich asi už nespravím, lebo toto naozaj nevyzerá dobre. OK. Takže, jak sa vám video páčilo, určite dajte like a jak chcete vidieť viac videí odo mňa, tak určite aj odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!